Slovo Božie, ktoré teraz prečítam, je napísané v knihe Prísloví 4. kapitole od 20. verša. Syn môj, pozoruj moje slová, nakloň ucho k mojim rečiam. Nespúšťaj ich z očí, zachovaj ich v hĺbke srdca, lebo sú životom pre tých, čo ich nachádzajú a uzdravením pre celé ich telo. Bratia, sestry, ktokoľvek, keď je chorý, tak siahne po lieku v podobe tabletiek. Ak je tá choroba vážnejšia, potom navštívime lekára, ktorý nám predpíše príslušný liek. Avšak, aby sme ten liek vedeli dobre používať, potrebujeme poznať priložený návod, ako lieky presne načasovať, ako ich užívať, aby zamrali a aby nám pomohli. To všetko veľmi dobre vieme. Keď pred 2 rokmi vypukla pandémia koronavírusu, boli sme všetci z toho veľmi prekvapení. Ale my, kresťania, vieme, že existuje ešte iná pandémia, ktorá je omnoho závažnejšia, a to je pandémia ľudského hriechu. Pán Ježiš hovorí, že z ľudského srdca vychádzajú zlé myšlienky, smilstva, krádeže, vraždy, cudzoložstva, lakomstva, zloby, podvod, rozkošníctvo, zlostný pohľad, rúhanie, pýcha a pochabosť. Takýto návod na správne dávkovanie je práve ukrytý v tom úvodnom slove Písma svätého. Skúsme sa pozrieť na 4 tabletky, ktoré z toho vyplývajú. Tá prvá tabletka Božieho lieku hovorí: pozoruj moje slova. Čo to znamená pozorovať Božie slova? Naša spoločnosť trpí chorobou, ktorú by sme mohli nazvať rozdvojená pozornosť. Niekedy som prekvapený zo školákov, ktorí si v škole robia domáce úlohy a popri tom ešte sledujú mobil alebo tablet a tak nevenujú svoju pozornosť ani jednej z týchto vecí naplno. Biblia nám hovorí, že ak má Boh v našom živote uzdraviť konkrétny hriech, musíme ho najskôr počúvať. Máme 2 uši, aj ľavé, aj pravé. A počúvať Boží hlas musíme obidvoma týmito ušami. Ak budem pravým uchom počúvať Pána Boha a ľavým uchom niečo iné, tak výsledok bude jeden veľký chaos môjho života. Je veľa ľudí, ktorí si čítajú Bibliu a napriek tomu nepočujú v sebe Boží hlas. Nepočujú ho preto, lebo ich myseľ je zanepráznená vecami tohto sveta. Trápia sa nad tým, ako zaplatia nájomné, aké je počasie, alebo sa rozčulujú nad aktuálnou politickou situáciou. V ich mysli pôsobia iné sily, ktoré zabraňujú počuť Boží hlas v našom srdci. My si teda potrebujeme rozvinúť pozornosť počúvať Pána Boha, Boží hlas, ktorý hovorí práve cez Písmo sväté, a potom sa v našom srdci rozvinie hlboká viera. A preto sa v tejto biblickej knihe Prísloví píše: pozoruj moje slova. Druhá tabletka Božieho lieku je nasledovná. Nakloň ucho k mojim rečiam. Ľudské telo je skonštruované tak, že nemôžeš skloniť svoje ucho bez toho, aby si sklonil svoju hlavu. To je obraz, ktorý predstavuje pokoru a pripravenosť nechať sa učiť a viesť. My ľudia častokrát nedokážeme a niekedy ani nechceme, aby nás Pán Boh vyučoval. Niekedy sa stáva, že máme v mysli určité predsudky. Pán Boh by sa aj chcel k nám prihovoriť, ale nie je to možné, lebo naša myseľ je zablokovaná, je zamestnaná tými myšlienkami a vtedy ten Boží hlas v sebe nepočujeme. Ako keby nám Pán Boh chcel povedať: skloň si svoje ucho, vzdaj sa svojich predsudkov, skloň si svoj chrbát, aby som ti povedal, aký som dobrý a čo všetko som pre teba pripravil. Tretia tabletka Božieho lieku znie nasledovne. Najskôr Pán Boh hovorí: pozoruj moje slová, potom k tomu ešte dodáva: nakloň ucho k mojim rečiam, a následne hovorí: nespúšťaj ich z očí. Človek disponuje takou zaujímavou vlastnosťou. Máme 2 oči a keď zaostríme svoj pohľad na určitý bod, vytvorí sa nám jednotný obraz. Ale napriek tomu sa na svet pozeráme 2 očami. Samozrejme, to funguje vtedy, keď mi je zrak zdravý a funguje správne. Ak by sme mali dobrý zrak a ten by sme nezaostrili, tak sa nám vytvorí rozmazaný obraz o veciach. V duchovnej oblasti sa tento problém týka mnohých ľudí. Nenaučili sa doteraz zaostriť svoj duchovný zrak a preto ich pohľad na duchovné veci je rozmazaný. Pán Ježiš nám hovorí: sviecou tela je tvoje oko.
Keď ti teda oko bude zdravé, celé telo ti bude plné svetla. Ale keď bude skazené, aj telo ti bude plné tmy. Ak bude naše oko zdravé, to znamená, ak si vytvoríme jednotný pohľad, jednotný obraz o veciach. Našimi očami sa pozeráme rozličnými smermi, ale keď sa sústredíme na jeden bod, tak vidíme obraz, ktorý potrebujeme vidieť. A Pán Ježiš hovorí, že aj v našom živote to bude tak, keď bude naše telo plné toho Božieho svetla. To znamená, že Božia prítomnosť bude mať úplný a maximálny dopad na celú našu ľudskú bytosť. A my sa naučíme rozoznávať ten Boží hlas v nás, ktorý nás bude usmerňovať pre rôzne situácie života. Tá štvrtá tabletka, posledná tabletka Božieho lieku hovorí, zachovaj si ich v hĺbke srdca. To znamená, že si musím dávať pozor na to, čo vpustím do svojho vnútra. Zlé slovo, ktoré niekto o niekom povie, sa usídli v mojej duši a môžem sa potom neskôr k tomu pridať a hovoriť aj ja zlé veci o tom človeku. Zlý pohľad na niečo nás môže priviesť k tomu, že daný hriech uskutočníme. Nie je jedno, kde sa dívajú naše oči a nie je jedno, čo počúvajú naše uši. Zameraj sa teda vo svojom živote na Božie slovo. Čítaj si ho každodenne. Pán Boh hovorí k nám práve prostredníctvom písma svätého. Ak človek čítať Božie slovo nebude, ani ten Boží hlas sebe počuť nebude. Pán Boh nám cez tú knihu príslovy hovorí. Nakloň k Božiemu slovu svoje ucho. Nech sa nevzdiali spred tvojich očí, potom sa dostane do tvojho srdca. Všetci veľmi dobre vieme, že keď sme chorí, tak užijeme predpísaný liek. Ale aby sa ten liek stal účinný v našom živote, v našom organizme, musí sa dostať do krvného obehu. Bez toho by daný liek v živote nevykonal taký účel, na ktorý bol predpísaný. Ten Boží liek je účinný iba vtedy, keď je uvoľnený v našom srdci. Všetky predchádzajúce pokyny umožňujú, aby sa to Božie slovo dostalo do nášho srdca, aby zmenilo naše zmýšľanie, aby sme Pána Boha nadovšetko milovali a podľa Jeho slova žili. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, my Ti ďakujeme za Tvoje slovo, ktoré si nám dal. Ďakujeme Ti, že ho môžeme čítať, že ho môžeme vnímať, že nás usmerňuje v tých jednotlivých krokoch, etapách nášho života. My sami sme veľmi slabí na to, aby sme mnohé zásadné, radikálne rozhodnutia uskutočnili v našom živote. A ďakujeme Ti za Tvojho Svätého Ducha, ktorého si nám dal, ktorý nás vedie, ktorý nás posvecuje, ktorý nás uvádza do spoločenstva s Tebou, ktorý nás uvádza do Božej blízkosti a premieňa náš život tou Božou svetou mocou. Amen.